Úroveň 22. Ruiny, ktoré po sebe zanechali. Nebezpečná, nezabezpečená, nebezpečenstvo pre iné subjekty. Úroveň 22 bola v určitom okamihu nekonečným priemerne vyzerajúcim parkoviskom, ktoré v určitom okamihu obsadila a neskôr opustila spoločnosť, ktorá ho obývala. Pôvodne bola objavená v roku 1925. Popis. Úroveň 22 nebola spočiatku ničím výnimočná. Mala podobu viac podlažného parkoviska z 20. storočia, ktoré bolo plné rôznych zaparkovaných aut a nákupných vozíkov, ktoré bývali plné stavebných potrieb a potravín. Vzhľadom na zriedkavé množstvo nepriateľských entít v úrovni 22 pôsobilo toto miesto ako centrum pre nespočetné skupiny a jednotlivé komunity. V roku 1987 bola úroveň 22 vyhlásená za malú mikronárodnú organizáciu, ktorá sa stala nezávislou od akejkoľvek inej frakcie v rámci ostatných úrovní Backrooms. Odvtedy sa mikronárod v rámci 22. úrovne rozrastal. Do roku 1990 jej obyvatelia uzavreli väčšinu vstupov do jej úrovne, pričom táto skupina sa oficiálne izolovala a dala si nový názov M-Stable. Z dokumentov objavených na úrovni 22 je zrejme, že názov M-Stable bol zmesou slov M-Battle a Stable. Druhé menované je synonymom pre parkovisko. Hoci M-Stable začala v roku 2012 rokovať o obchodoch s AES, ICE a OSB, táto nezávislá frakcia len veľmi zriedko vpúšťala do úrovne tých, ktorí neboli jej členmi. Z tohto dôvodu je o členoch frakcie, jej ekonomike, politickej štruktúre alebo vo všeobecnom každodennom živote známe len veľmi málo. Z toho mála štúdií, ktoré boli vykonané, vyplýva, že komunita mala pevný kastový systém, ktorý rozdeľoval obyvateľov do rodín. Každá z týchto rôznych skupín pracovala na inom poschodí 22. úrovne. Každá skupina mala plniť rôzne úlohy, pričom každá z nich odvzdávala časť celkových produkovaných zdrojov poschodiu nad sebou a to, čo zostalo, si nechávala pre seba. Hoci nie je známe, kto M-Stable založil, vie sa, že pri jej vzniku stáli tri osoby. Oni, ako aj ďalší, žili na najvyššom poschodí úrovne 22. Nebolo to síce skutočne najvyššie poschodie, pretože v súčasnosti nie je potvrdené, že niečo také existuje. Ale bolo to najvyššie poschodie, ktoré M-Stable kedy obýval. Športovali prekvapilo honosným životom, vzhľadom na podmienky a prostredie. Bolo o nich známe, že majú Wi-Fi, zriadenia na voľný čas, ako napríklad biliardový a futbalový stôl, a nejakým spôsobom dokázali zriadiť funkčné elektrické sporáky na prípravu jedla. Na nižších poschodiach bolo však život oveľa ťažší. Poschodia, ktoré sa nachádzali približne 10 až 15 poschodí od vrcholu, si užívali jednoduchý, aj keď nudný, život. Všetci obyvatelia na týchto vybraných poschodiach mali stany, chatrče z dreva alebo z vyťaženého betónu, ako aj niekoľko vybraných obyvateľov vlastniacich kuchynské spotrebiče, ako tí na najvyššom poschodí. Tí, ktorí nevlastnili variče, žili z jedla iných alebo z ovocia a plodín, ktoré pravidelne zbierali. Zatiaľ, čo variče mohli byť ľahko dostupné, doteraz nie je známe, ako si putujúci v M-Stable prvýkrát zaobstarali plodiny. Všeobecne prijímanou teóriou je, že pred kolapsom M-Stable existovali východy na úroveň, v ktorej mohli cestovatelia pestovať rastliny, čo im umožnilo vytvoriť bránu medzi úrovňami, ktoré sa ukázali ako vhodné na poľnohospodárstvo. Táto teória ponúka aj možný návrh, aké práce vykonávali obyvatelia M-Stable, aby sa na úrovni uživili, čo ešte viac upevňuje základy teórie. Na dne je ríše, pod 16. poschodím, bol život veľmi chudobný a ťažký. V nájdených denníkoch a poznámkach sa píše o tom, ako mnohí utekali ešte o poschodie nižšie v nádeji, že sa dostanú na iné poschodie. Informácie o týchto nižších hĺbkach sú zriedkavé. Veľa informácií pochádza z nájdených denníkov alebo fotografií. Mnohí obyvatelia by v týchto hĺbkach hľadovali, často sa spoliehali na dobrosrdečných ľudí z vyšších poschodí, aby boli obozretní a nebrali si príliš veľa jedla a zásob, aby im zostalo dosť pre seba. Nemali takmer žiadne stany ani samostatné príbytky. Uchyľovali sa k životu pod holým nebom v spacích vakoch, alebo často vôbec bez ničoho. Tento systém nevyhnutne využíval vyššie poschodie 22. úrovne, ktoré od nižších poschodí požadovali viac a zároveň dávali menej tým vyššie. To viedlo k potrebe uzatvárať obchodné dohody s tretími stranami. Tieto dohody nakoniec nedokázali zachrániť M-Stable pred kolapsom, čo prinútilo väčšinu jeho obyvateľov opustiť úroveň a hľadať lepší život na iných úrovniach. Hoci skutočný dôvod pádu M-Stable nie je známy, všeobecne sa uznáva,
že hlavnými príčinami boli chyby v jeho spoločenskom systéme a pomalý úpadok štrukturálnej integrity úrovne 22. Kvôli všetkej ťažbe a vypratávaniu zásob a prírodného betónu úrovne začali mnohé steny, nosné piliere, stropy a podlahy strácať stabilitu. To všetko vyvrcholilo do konečného zrútenia úrovne, ktoré spôsobilo, že veľké časti úrovne sú buď neprístupné bežným prostriedkami. Úroveň 22 dnes pripomína opustené a zničené parkovisko. Zem je posiata sutinou a stĺpmi nosníkov, čo vytvára mimoriadne nebezpečný terén na prechádzanie. Pri prechádzaní touto úrovňou možno občas nájsť autá a opustené stany. Väčšina týchto aut je hrdzavá a pokrytá prachom, pričom ich fyzický stav je často veľmi zlý. Väčšina aut je roztrhaná na kusy. Jediné zvyšky z nich sú len kostry z toho, čo kedysi boli auta z 50. rokov. Je známe, že už v spomínaných stanoch sa nachádzajú aj mŕtvoly bývalých obyvateľov M-Stable, najmä na nižších poschodiach, ktoré nestihli utiec, keď bola úroveň nenávratne porušená. V jednom z týchto stanov sa nachádza starý foťák, v ktorom bol zachytený jeden z mála známych záberov M-Stable pred jeho zrútením. Prechod cez úroveň 22 je mimoriadne náročný a nebezpečný, čo spôsobilo, že väčšina cestovateľov sa tieto úrovne vyhýba kvôli nedostatočnej štrukturálnej celistvosti. Štruktúra úrovne 22 je nestabilná a zatúvané trosky môžu ľahko spôsobiť, že človek zakopne a zraní sa o betón, výstuž alebo zničené automobily. Okrem toho sa v úrovni 22 nachádza nespočetné množstvo veľkých dier. Tieto diery sú často mimoriadne hlboké, čo naznačuje, že na týchto miestach prebiehala ťažba. Hoci sa teoreticky dá po týchto dierach vyliesť alebo zliesť, aby sa človek dostal do nových oblastí, veľmi sa to neodporúča kvôli rizikám, ktoré sú spojené s voľným lezením, pričom bol zaznamenaných mnoho náhodných úmrtí, ku ktorým došlo v dôsledku pokusov o takéto lezenie. Základne, komunity a opevnenia. Na tejto úrovni nie sú žiadne základne, komunity ani opevnenia, okrem spomínaného M-Stable. Vchody a východy. Kvôli počiatočnému úsiliu spoločnosti M-Stable ohraničiť všetky vchody do úrovne 22, sa mnohé staré východy stratili alebo prestali existovať. Po zrútení úrovne 22 však vznikli nové východy. Vchody. Do úrovne 22 sa dostanete cez úroveň 21 aj 23. V oboch prípadoch ide o nové vchody, ktoré vznikli v dôsledku pádu sutín a straty celistvosti konštrukcie, čím sa vytvorili diery v podlahe úrovne 21 a v strope úrovne 23. Alternatívne, aj keď zriedkavo, možno nájsť niektoré z pôvodných vchodov do úrovne 22. Dá sa k ním dostať nájdením sklenených dverí v rámci úrovne 1, po výstupných rampách z úrovne 69 alebo nájdením východu v centrálnych priestoroch vo vnútri úrovne 172. Východy. Úroveň 22 môžete opustiť pomocou už spomínaných vstupov do úrovne z úrovni 21 a 23. Neboli nájdené žiadne pôvodné východy z úrovne 22, ktoré existovali pred kolapsom, avšak úspešným preklzávaním cez auta alebo trosky sa dá dostať do úrovne 817. Nájdené dokumenty. Napriek tomu, že pôvodní obyvatelia M-Stable utiekli aj so svojou dokumentáciou a históriou, rôzne skupiny ako napríklad Inštitút Kalak, HES a NOSB získali zvyšky osobných záznamov a dôverných údajov. Nájdený denník Hilda. Hilda je predpokladaný názov nájdeného denníka, ktorý patril Jacobsu Opelovi. Na úplnú naskenovanú kópiu všetkých zachovaných strán tohto denníka sa informujte u správcov stránky alebo si pozrite vizuálny archív. Stránky implementované na túto stránku sú s dátumom 2.8.2014, 6.8.2014 a 30.10.2015. Nasleduje záznam z denníka. 8.2014. Deň, keď som dosiahol veľký úspech. Dnes bude veľký deň, Hilda. Janus, Helian a ja sme neúnavne pracovali na ťažbe betónu. Chlapi, ktorí nám dodávajú krompáče na druhom poschodí, boli vynikajúco štedrí a zľavnili cenu na túto novú dodávku krompáčov. Nemôžem im za to dostatočne poďakovať. Hoci je to samo o sebe dobré, nerobí to z dnešného dňa práve veľký deň, však Hilda. Dôvod, prečo je táto nová ťažba dôležitá, je ten, že možno konečne dostanem moju rodinu do vyšších radov. S partnerom sa už dlho snažíme dostať na 20. poschodie a rozprávame sa s tými, ktorí tam žijú. Aj keď občas hovoria o pohrdaní partiou na 21. povedali, že ak im dodáme dostatok betónu, ktorý by dali na 19. poschodie a vyššie, tak moju rodinu pustia hore. Grey mimoriadne úsilne pracuje na ťažbe, sakra. Myslím, že chce pred týždňom celú noc ťažil. Ale pre našu dceru to bude stáť za to a som si istý, že všetka tá naša tvrdá práca sa vyplatí.
6.8.2014. Príprava na našu oslavu. Už sa blížime. Posledné 4 dni boli nesmierne náročné. Gray a ja sme nonstop prevádzkovali betónové bane. Vymenili sme čo najmenej potravín, len aby sme ich mali dosť. A Tia sa mohla každý večer spokojne najesť. Môžem povedať, že Gray je z toho nadšený. Ksej o tom Tia nonstop rozprával, vysvetľoval aj všetky nové veci, ktoré dostane, keď sa dostaneme na ďalšie poschodie a podobne. Viete, veľa obyvateľov mesta tu neverí, že sa dostaneme na ďalšie poschodie. Ale ja im určite dokážem, že sa mýlia. Dokonca sa rozprával aj s Helianom. Hoci ten je, našťastie, stále odhodlaný nám pomôcť. Aiden, Kelaby a Raven ma stále snažia sa odhovoriť. Oceňujem ich záujem. Áno. Potrebujem práve teraz? Nie. Tento záznam nemá názov. Ďalší deň, ďalšia dávka betónu na odoslanie. Tento raz to všetko zo mňa vynáša Raven, vďaka Bohu za to. Myslím, že by som do tej provincie už ani nemohol ísť, Hilda. Aspoň, že Gray sa má dobre, Xe a Helian sa zdajú byť spokojní s Tiou a akokoľvek sa ich novorodenec volá, to nie je moja záležitosť, aby som sa pýtal alebo staral, ak mám byť úprimný. Vieš, Hilda, mám o Tiu a Graya strach. Chápem, že majú svoje pekné nové luxusné bývanie vo výšinách, ale aj tak, netuším, či niektorému z nich chýbam, alebo či ma Helian pustí k sebe. Hádam, nie. Ale nájde niekde existuje. A ak niekde existuje, tak ja ju nájdem. Ešte sa stretneme, Tia. Zapamätaj si moje slova. Celý denník je v súčasnosti vo vlastníctve Inštitútu Kalak. Obnovená správa o sčítaní ľudu. Tento špecifický záznam, ktorý sa našiel na najvyššom poschodí M-Stable, je jedným z mála nájdených úvodných dokumentov, ktoré sa týkajú spôsobu fungovania M-Stable. Je z neho vidieť, že kontroly sčítania ľudu vykonávali minimálne každých pár rokov. Tento súpis a ďalší súpis nájdený pred niekoľkými rokmi sú zatiaľ jediné nájdené súpisy. Nie je presne známe, s akou frekvenciou sa sčítania vykonávali, pretože tie, ktoré boli obnovené, sa robili v značne odlišných rokoch. Číslo pred lomítkom je počet zamestnaných, číslo za lomítkom je počet nezamestnaných. Do týchto čísiel sa nezrátavajú deti. Poschodie 2. Zber voľnočasových predmetov 22/0. Poschodie 3. Zháňanie spotrebičov 400/40. Poschodie 4. Pestovanie potravín 310/11. Poschodie 5. Pestovanie potravín drevorubači 991/11. 6. poschodie. Tvorba odevov 900/86. 7. poschodie. Mesiary 1039/173. 8. poschodie. Mrchožrúti s anomálnymi predmetmi 231/1. 9. poschodie. Ťažiari betónu 2001/139. Poschodie 10. Zberači spotrebičov 1766/110. Poschodie 11. Zdravotnícky mrchožrúti 560/0. Poschodie 12. Tvorba odevov 171/28. Poschodie 13. Mechanici tvorba odevov 1300/156. Poschodie 14. Vedúci prieskumu 1109/212. Poschodie 15. Ťažiari betónu, drevorúbači 1803/197. Poschodie 16. Čističi kovov 143/2. Poschodie 17. Vedúci chovu dobytka, pestovanie potravín 532/8. Poschodie 18. Pestovanie potravín 623/52. Poschodie 19. Drevorúbači 1743/107. Poschodie 20. Zberači odpadu, mechanici 1899/201. Poschodie 21. Ťažiari betónu 1217/17. Poschodie 22. Tvorba odevov, zberači zariadení 44/36. Poschodie 23. Správcovia hospodárskych zvierat 930/4. Poschodie 24. Ťažiari betónu, vedúci prieskumu 521/40. Poschodie 25. Ťažiari betónu, drevorúbači 809/2. Poschodie 26. Pestovanie potravín 1011/423. Poschodie 27. Ťažiari betónu, mrchožrúti 1345/654. Poschodie 28.
Chýbajú dáta. Poschodie 29. Chýbajú dáta. Súčasné obyvateľstvo 26158. Všetky ostatné dôverné informácie o mStable sú v súčasnosti vo vlastníctve HES.